Botáčikovia, šalatikovia, dneska nás čaká veľký deň, 22. júl 2023 a chystáme sa aj s telovýchovnou jednotou Partizán Žuktvou výstup na Vtáčnik s tým, že na partizánskej chate prizývané škurátka sa bude robiť guláš, podávať pivko a pokecáme o nejakých ďalších turistikách v budúcnosti spoločných, takže tešíme sa a vidíme sa za chvíľu. Čau. Čau. Máme čas, 6 hodín 13 minút a nachádzame sa na škurátke na partizánskej chate, kde ideme variť gulášik, tu sú ha členovia, motáčikovia, tu je predseda. Pozdravujeme šalátov. Predseda telovýchovnej jednoty Partizán turistického oddielu. Várka je na mieste, dorazila úspešne. Náš zlatý autobus, žlto-modrý sa nám pokazil, tak sme boli nutení zabezpečiť náhradnú dopravu, ale šťastlivo, takže sa tu starajte zodpovedne, tak ako doposiaľ, a my ideme pre ďalších dole.
motačikovia a šalatikovia, ako vidíte. Zišli sme sa krásno počte na partizánskej chate. Telovýchovná jednota Partizán organizuje dnes aj s obcov Žubkov krásny výstup na Táčik. A máme čas 10.27 a odchádzame z partizánskej chate, z chaty, pardon, touto partiou hore na Vtáčik. Pozdravujeme, vidíme sa hore. Čaute. Ahojte priateľia, otašikovia a ideme dneska ideme na Vtáčik. Ahoj. Čau. Čau. Blížime sa k vrcholu Táčnika. Zídeme sa tam vekové kategórie z každého druhu. Tešíme sa na fotky a na výhľady. Otáčikovia, šalatikovia, máme čas 11.45. A z partizánskej chaty zo Skurátky sme došli až na Táčnik. Užívame si to. A odporúčame všetkým turistom a všetkým, aj malým, aj veľkým, aj dospelým. Aj babkám, detkom. Tak, je to tak. Všetkých dôchodcov sveta pozývame. Ahojte.